začiatku som mal trošku pochybnosti o tom, že či tá partia proste je schopná na ten kopec vyliezť vzhľadom k tomu, že je to nejaký vyhlásený štít Zemegule. Samozrejme, počúvali sme o tejto hore veľmi ťažké príbehy, hlavne z hľadiska počasia. Je to naozaj nádherná hora. Ponúka horolezcom všetko, čo si môžu prijať. Dávajte si pozor, hrebeň je dosť exponovaný. Na niektorých miestach sú aj také slučky s karabínkou, kde sa dá tak preisťovať, takže je to na vás. Rozhodne doporučujem, sú tam veľké zrazy, aj doporučujem vypnenie sa minimálne v lanovom družstve, lebo keby sa tam niekto pošmiekol, letí 1000 metrov dolu. Je to exponovaný strmý hrebeň. Sme 5 hodín od vrcholu najvyššej hory Severnej Ameriky. V podstate sme na vrchole. Keby sa nás niekto pýtal niekedy, že či si bol na kým, tak ja by som asi povedal, že hej, to, že sme nedosiahli ten najvyšší bod tejto hory, to je už o prírode a o tom našom dialogu s ňou a či nás zajtra pustí, to nevieme, to uvidíme. Každopádne na kým sme už boli teraz a či dosiahneme ten najvyšší bod, to sa rozhodne zajtra. Myslím si, že by sme to mohli skúsiť. Mohli by sme to skúsiť, ak nám bude prijať počasie. Myslím si, že každý z nás, ktorý tu bol a hoď aj nedosiahol vrchol, si odnáša niečo v sebe, ktoré my chlapi potrebujeme. Žijeme v strese a toto čisté nádherné prostredie v nás niečo prelomilo, niečo naštartovalo, niečo tu a s tým sa vraciame naspäť domov do ďalšieho života.